Čo sa udialo medzi vami a pánom Kolárom, že ste sa rozhodli na tlačovej konferencii vystúpiť s informáciami proti jeho osobe? V zásade sa udiali dve veci. Prvá vec je, že Boris začal v médiách na mňa útočiť úplne bezdôvodne. Obvinil ma z toho, že som poskytol ja médiám nejaké fotografie z jeho výletu s Piťom na Kube. Čo už samo o sebe je scestné, pretože ja som na tom výlete nebol, nemal som odkiaľ tie fotografie mať. Okrem iného, v tom inkriminovanom čase, keď tieto fotografie boli uverejnené v médiách, som sa nachádzal 10 000 km ďaleko od Slovenska, čiže to je samo o sebe scestné. Ako si vysvetľujete, že teda vás do toho Kolár zatiahol? Naozaj, nechápem, neviem, aký mal dôvod, hej, proste to je, celé mi je to nepochopiteľné. Osobne. Seru, zahraj, čau. Držím palce. Celé mi je to nepochopiteľné a už predtým, 2 roky dozadu, v decembri 2013, si Boris, poviem to tak pochlapsky, utrelo mňa hubu na Facebooku. Opäť neviem z akého dôvodu, ale ja som nikdy s ním v živote nejaký problém nemal, nikdy sme sa nepohádali, nikdy sme si nevynadali. Takže nechápal som to jeho konanie, v ktorom začal útočiť proti mne. A nie je tá vaša reakcia neprimeraná tým jeho útokom? Neprimeraná? Niekto vás označí verejne v médiách za vydierača, podvodníka, zlodeja a mafiána. A ja sa len bránim, to je neprimeraná reakcia? Nevajte sa. Považujete dnes Borisa Kolára ešte za svojho priateľa? Nie, určite nie. A ďalšia vec, ktorá ma ako primela k tomu, aby som na tlačovke vystúpil a jednak sa teda bránil a jednak, aby som povedal, kto je Boris Kolár. Viete, a to, čo som na tej tlačovke povedal, to je špička ľadovca z toho, kto je Boris Kolár.